Ahojte, vítajte pri dnešnom videu, no a dnes som si pre vás pripravila Primark haul. Ani neviete, ako strašne som sa tešila na to, keď na svojom kanále budem môcť povedať, že som si pre vás pripravila Primark haul. Prednedávno som totižto bola vo Viedni, no a išli sme teda nakupovať do Primarku s kamarátkou, no a bol to raj na zemi. Predstavte si, raj na zemi, vynásobte ho nekonečnom a dostanete možno tak tretinu toho, čo v skutočnosti Primark je. Bolo to úžasné, neuveriteľné, my sme tam strávili asi 3 hodiny a to som nestihla prejsť úplne všetko. Ale našťastie tam nebolo veľa ľudí, takže pokiaľ máte možnosť ísť do Primarku, tak určite chodte. No a teraz sa pustíme už priamo na ten haul, aby som to zbytočne dlho neokecávala. Ako prvé začnem teda nie Primarkom, ale keď sme išli z Primarku, tak som sa zastavila ešte v tej ich drogérii v Bipe. No a kúpila som si tam tento Lash and Brow Gel od značky Look by Bipa, čiže od tej ich takej značky, ktorá je proste konkrétne pre Bipu. No a je to normálne len fixačný gel, ktorý ja teda používam na obočie, smrdí ako Dettol, ale zafixuje mi to obočie, keďže ja nerada používam farebné gely, ale teda nepoužívam ich, pretože sama mám už výrazné obočie a nechcem do toho ešte úplne pridávať farebný gel, takže toto je super. Tento stál 2,19, čo som bola prekvapená, a mali tam ten od Essence, ktorý tam stál 1,99, čo som bola tiež prekvapená, pretože u nás ten gel od Essence stojí 3 €, no 2,99, 3 €. A proste tam som si všimla, že majú kozmetiku drahšiu ako my, takže neviem prečo zrovna od Essence bol ten gel lacnejší, ale rozhodla som sa, že skúsim tento. No a teraz sa vrhneme priamo na Primark. Ja som očakávala, že budem mať kopu oblečenia, pretože som si kopu oblečenia skúšala, ale nedopadlo to zase až tak zle, ku všetkému vám samozrejme poviem ceny. Ako prvé, tu mám toto tričko, ktoré dúfam, že vidíte, je z takého veľmi príjemného, jemného materiálu, vpredu má gombíčky, dole má tu takéto viazanie, no a toto ma stálo 4 € a je strašne super, je vážne príjemné a skvelé na leto. No a ak tie farby náhodou aj zase vidíte na nič, tak ja vám to potom ukážem na sebe pri dennom svetle, takže to budete vidieť lepšie. Potom som si tam kúpila aspoň jednu vec, pre ktorú som tam pôvodne išla, pretože som mala na pláne viac vecí si kúpiť, ale nemali moje veľkosti, alebo proste nemali tú vec, ktorú som si chcela kúpiť. Ale zohnala som túto úžasnú, dlhú sukňu v takejto burgundy farbe, zase tu vpredu má také strapce, môžete si to zaviazať okolo pásu. Táto ma stála 13 €, myslím, to bola jedna z tých kvázi drahších, hej, 13 €. Má tu normálne váčky, mali ju ešte myslím v čiernej a v tmavozelenej, ale ja som sa rozhodla pre túto a je strašne krásna a našťastie som zohnala moju veľkosť, pretože najskôr to vyzeralo, že ju mať nebudú. Ja som si kúpila tiež vec, ktorú som chcela už dosť dlho, a to tento opasok, ktorý ma stál 4 €, ak sa nemýlim, čož mi prišlo celkom akože dosť. Ale je to opasok, ktorý si môžem dať aj do pasu a nemusím sa trápiť s tým, či je veľký alebo malý. Tu dole má také strapce, no a ja som opasok už veľmi dlho zoháňala, hlavne taký do pasu, takže som našla S-kový a bola som za to veľmi rada. Ďalej som si kúpila niečo, o čom všetci rozprávali, a to umelé nalepovacie nechty. Kúpila som si dvoje, jedny takéto šialeno farebné, zeleno, ružovo, bielo, strieborné, tie vyzerajú takto, a druhé sú klasicky zlaté, s takým jedným nechtom, ktorý má na sebe ornament. Jedny stáli 1,50 €, mali tam ešte jedný za 3 €, ale teraz má dvoje stáli 3 €, takže dúfam, že budú super. Píšu tu, že ich je tam 24 a že by tam malo byť lepidlo, tak to správne chápem. Takže uvidím, vyskúšam, uvidím, čo to povie a či budú vážne tak super, ako všetci hovorili. No ďalej som si tam potom kúpila štetec. Toto je concealer brush, je to teda štetec na tekutý korektor, ale ja ho budem používať na očné tiene, pretože má veľmi jemné tie štetinky, takže dúfam, že bude super na blendenie. Tento ma stal 1,50 €, ešte som mala v taške kabuki štetec, ale nakoniec mi nevystáli úspory.
No potom som si tam kúpila set takýchto prsteňov. Tí vám tiež ukážem zbližšia. Je tu taký vtáčik, sú tu také s kamienkami a tieto 4 sú normálne. A tieto 4 vrchné sú také tie midrings. No a tieto ma stáli všetky dokopy, prosím pekne, 3 eurá. 3 eurá, to je ako zadarmo, veď je tu 4-8 prsteňov za 3 eurá, to u nás kúpite ledva jeden prsteň za 3 eurá. No ono toho ani není až tak veľa, ako som očakávala. Tu návštevu, prišla žena mi návštevu. Vezmem aj rúžna hlavička. Ak náhodou bude tento záznam trošku posunutý a bude tam nejako inak to pozadie, tak sa nehnevajte, ale nejak sa mi to pokazilo, takže musím ísť ešte raz. Ja som skončila pri športových kraťasoch, ktoré sú takéto šedivé, stáli ma 5 eur. No a strašne sa teším, keď už budem môcť cvičiť, pretože sa tak teším, že si kúpim nejaké nové športové oblečenie a potom cvičím ešte radšej ako dovtedy, i keď som cvičení celkom dosť posadnutá bez tak, ale potom ešte viac. No a takto určite vyzerajú ako pre Barbínu, ale sú také fakt, že naťahovacie. Inak aj to športové oblečenie tam mali strašne super, mali ho tam strašne veľa, mali ho veľmi lacné a najradšej by som ho kúpila všetko, ale čo? Nemala som úspory. Krutý život. Život je krutý. Ďalej som si tam kúpila kraťasy, ktoré sú na bežné nosenie, sú v takejto krásnej mintovej farbe. Tieto ma stáli 7 eur, dole sú také roztrapkané, sú normálne len bedrové proste, chápete? Nie high-waisted. Tak to vyzerajú zozadu. No a ešte som tam videla jedny také krásne, také kriklavo, akoby rúžové, roztrhané, high-waisted, krásne sedeli, strašne boli pohodlné, ale stáli 15 eur a ja už som nemala peniaze. Ja sa tam chcem ešte vrátiť, musím sa tam ešte vrátiť. No ale teda nakoniec som skončila aspoň s týmito. No a ubehlo to celkom rýchlo, nenatáčam moc dlho a už tu máme poslednú vec. A tou poslednou vecou sú takéto tričkové šaty, ktoré som videla u Shopaholic Nicole, ona ich mal teda ale v čiernom, ja ich mám v takej burgundy farbe, zase tieto stáli 10 eur a myslím si, že budú perfektné na leto. Čo sa mi páči je, že sú také iné, takéto som u nás ešte v našich obchodoch nevidela, väčšinou sú len také akože obyčajné trička, ale nemajú tie strapce a tak podobne. Celkovo sa mi páči, že v tom Primarku sú také veci, ktoré tu ľudia moc nenosia tým, že pravdepodobne každý asi nechodí len tak nakupovať do Viedne. No, ale teda, tak, no. No a to už by bolo vlastne všetko. Fakt to ubehlo moc rýchlo. Minula som tam presne 50 eur a 50 centov plus 2,19 za ten brow gel, čo si myslím, že nie je také strašné, ale asi si na budúce budem musieť zobrať viac peňazí, pretože by to asi chcelo minúť trochu viac. Ak sa môžete ísť pozrieť do Viedne a do Primarku, tak určite choďte, pretože to tam perfektné. Teda trošku problém sa tam dostať, alebo problém je to trochu komplikovanejšie. Ja som z Trenčína, takže som najskôr musela ísť MHDčkou u nás na stanicu, vlakom do Blavy, stade MHDčkou na autobusovú stanicu, stade autobusom do Viedne. Vo Viedni sme 3 razy prestupovali, 3 razy prestupovali v metre a potom ešte sa ide tým autobusom zadarmo, ktorý vás doveze priamo k tomu obchode, ako kde už je Primark. No, ale dá sa to zvládnuť, celé dokopy ma to cestovanie stálo 18 eur, ak náhodou pôjdete, tak určite si na internete nájdete stránku slovaklines.sk, ja ju vám nalinkujem aj dole, pretože cez nich sa dá cestovať úplne najpohodlnejšie, bez komplikácií a aj najlacnejšie, keďže keby ste chceli ísť vlakom, tak rakúske vlaky sú príšerne drahé. Keď chodíte takto, že chodíte metrom a potom autobusom a nie autom, tak keď vystúpite na poslednej zastávke metra, ktorá netuším ako sa volá, predtým než nasadnete priamo do autobusu a budete mať ešte čas, tak hneď tam oproti je také Bistro Panda, ak máte radi čínske jedlá, tak sa tam určite choďte pozrieť, sú tam úplne normálne ceny, my sme si s kamarátkou dávali takúto ich Čínu to go, to boli rezance so zeleninou a s kuracím mesom a bolo to strašne dobré, ja teda milujem Čínu, ale to bolo úplne perfektné, najlepšie. Sice tam nebolo vnútri jedlo, takže sme to museli zjesť vonku a potom v obchodiaku a tak, no ale tak dalo sa to prežiť a bolo to strašne dobré. Chceli sme ísť aj na tie Danty alebo Donaty, alebo ako to voláte, no ale jeden stal 3 eurá, čo mi prišlo úplne šialené, takže nakoniec sme nešli, pretože za 3 eurá sme mali proste normálne celý obed.
No a to už by bolo teda všetko, nebudem sa zbytočne rozkecávať. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, určite nezabudnite dať like, ak by ste chceli vidieť viac mojich videí a viac takýchto videí, alebo viac stylingových videí, ktoré pre vás ešte chystám. A dúfam, že už čoskoro výjdu. Tak sa nezabudnite prihlásiť na odber kliknutím dole na to tlačítko, čím ma veľmi potešíte, pretože sa teším každému novému odoberateľovi. Strašne moc. No a to už by bolo teda pre dnešok všetko. A vidíme sa, dúfam, že čoskoro, takže zatiaľ ahojte.